Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte v relácii S vami a pre vás. Aj v túto nedeľu pokúsime sa spríjemniť vám kúsok dnešného popoludnia v tejto relácii s rozličnými obsahmi, čiže z niekoľkých oblastí. Dnes sa venujeme trochu poľnohospodárstvu, školstvu, kultúre, ale aj náboženstvu. A práve na úvod trochu slovko dve o tom, aká je situácia na pazovských poliach. Porasty pšenice ozimnej, jačmeňa ozimného a raže sú vo väčšine prípadov dobre vzídené a snehová pokrývka ich chránila pred extrémne nízkymi teplotami. Poľnohospodári sa nazdávajú, že škody nebudú veľké, ale niekoľkodňové náhle oteplenie nerobilo dobre. Bez snehu teraz zahlásený pokles teploty môže zapríčiniť škody, čiže vymrznutie porastov. Ľadová vlna, ktorá podľa niektorých odhadov trvala 50 dní, môže zmenšiť úrodu chlebného žita a najväčšia škoda by mohla byť na neskoršie zasiatej pšenici. Snehová pokrývka ochránila ozimné siatiny a pšenica v pazovskom chotári posiata v optimálnej lehote je v dobrom stave. Keďže momentálne snehu nie je to a teplota klesá, následkom holých mrazov vo februári a v marci mohlo by dôjsť k vymrznutiu, ale sa poľnohospodári nazdajú, že druhá polovica zimy už nebude tak veľmi chladná. Budeme len vidieť, ako sa to odzrkadlí, ale predovšetkým si myslím, že tie siatiny, ktoré sa v optimálnom čase posiate, znamená v tom počasí, že od 10. tam do 25. októbra, že to dobre zniesú. Predovšetkým, že mali dobre optimálne časy, vlastne mali v novembri tie spršky, všetko, ako by mal povedať, dobre vyklíčilo, dobre sa ukorenilo, aj dobre teraz vyzerá. Mali sme tie mrzliny, také, aké sme mali, ale sme mali aj určitú si prekryvku snehovú, takže to veľmi dobre zapôsobnilo na tú pšenicu, vlastne aj na jačmenie, aj na tie tritikále, ktoré sa zasiate v tom čase. Predovšetkým si myslím, že to, čo bolo v optimálnom čase, je celkom kľudne. To, čo bolo mimo toho optimálneho roku zasiato, to len budeme vidieť, ako to bude, aj čo bude. Znamená, teraz máme tú reálnu situáciu, aká je. Bol veľký minus, prišlo bezmála do jarných teplot, teraz znovu sa zahlasilo, že budú voľaké minusy, ale myslím si, že už toto je pri kraji. Akže aj bude voľaký mínus, nebude toľko trvať, ako to trvalo v januári bezmalo celý mesiac. Poľnohospodárov čoskoro čaká aj prihnojovanie a predtým odborníci radia vykonať analýzu pôdy, aby sa určilo potrebné množstvo hnojiva a odporúča sa N-min metóda, ktorá je príliš komplikovaná, hovoria poľnohospodári. To je bracia vzorkov na hĺbky 30, 60, 90 a už počujem, že je na meter aj 20, že by sa videlo, koľko je zabezpečení azot v tých štruktúrach, ktorý je veľmi dôležitý, aj ktorý teraz tie zimné siatiny by mali použiť, že by vydali ten rod, aj že by to bolo v tej hodnote. To je u nás dosť neprajné, pretože máme voľaké náradia, ktorým musíme ručne to robiť, takže ten vzorok na 30 cm aj možno na 60 by sme aj mohli, ale na 90 aj 120 cm to už nemôžeme, že by sme my to nagazili nohami alebo s voľakými mlačkami a že by sme zali, lebo to načím zopár tých vzorkov na jednej parcele zobrať, ak nepoviem, kto má zopár tých parcelov 15-20 po takomto čase, keď je blato, to je veľmi neprajné a aj nemôže to. Takže verím, že hromada našich poľnohospodárov zostanú na tej úrovni, ako aj to doteraz robili, znamená vedia, čo dali do zemi a aj koľko potrebujú, že by dali umelého hnojiva azota teraz na jar. To verím, že bude v dvoch návratoch, u niekoho bude v jednom a budeme vidieť. S prihnojovaním treba byť opatrný, lebo väčšie množstvo od potrebného môže byť nebezpečné po zdravie. Za to, že azot veľmi sa vypiera, aj tá ide do hĺbších štruktúrov, samým tým aj do tých podzemných vodov, z ktorých my máme aj tieto vodovodnú sieť
zastúpenú s tou vodou. Takže filtráciou sa to môže odstrániť, keľko sa môže, ale znamená to sa voľaké podmienky také. Môžem vám povedať aj tú správu, že dosť málo sa aj ohlasilo poľnohospodárov samým tým, že nám vôbec dala, umožnilo vlastne každému poľnohospodárskému gazdovstvu, že by dal 5 vzorkov, že by sa dalo zem na analýzu, že by sme dostali tú chemickú analýzu zemi a aj že by sme vedeli, čo máme vlastne v tej zemi. Takže neviem presne, či je to nie ani tá vôľa alebo lenivosť ľudí, ale predovšetkým, ak už prídeme pred tie dvere, že sa nám otvoria od Európskej únie, takže to bude každému z nás so záväzkou a potom budeme my si to urobiť. Pšenicov je v tomto roku obsiatých menej plvoch aj na pazovských poliach. Našou ďalšou témou v relácii s vami a pre vás je školstvo. Venujeme sa aktualitám v škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Teda druhý polrok sa už naveľko začal. A čo sa to všetko deje v škole, porozpráva nám riaditeľ Janko Havran. Dobrý deň. Dobrý deň, pre. Druhý polrok prináša obyčajne tie súťaže, o ktorých vždy hovoríme, ale kým idú paralelne súťaže, vy sa pripravujete aj pre zápis budúcich prvákov. Čo je v tejto chvíli také najaktuálnejšie u vás? Druhé polročie skoro, že sa nemôže ani porovnať s prvým polročím. Prvé polročie, to čo je zvláštne vlastne pre prvé polročie, to je ten začiatok samého školského roka. Potom možno ten detský týždeň, aj to je to, pomaly všetci čakajú, aby oznamkovali žiakov, aby im vyprednášali predtým. A ja by prišiel koniec toho prvého polročia, odišli na zaslúžený oddych. A potom, keď príde druhé polročie, tu je taká hrba aktivít. A neviem ani skáďal začať, aj opýtujete sa ma, čo je aktuálne. Mnoho vecí ide paralelne. Len je otázka, na čo dáme dôraz. To, čo by možno aj mohlo byť témou aj tohto dnešného stretnutia, vlastne hosťovania tu u vás, To sú prihlášky pre zápis do prvého ročníka. To je, môžeme tak povedať, teraz najaktuálnejšie. Tie prihlášky idú po zákone do 1. februára, ale prakticky do 1. apríla, keď sa sám zápis aj má začať. Podobne ako aj v lani, aj tohto roku plánujeme otvoriť, vlastne zapísať žiakov do prvého ročníka aj na slovenskom vyučovacom jazyku, aj na srbskom vyučovacom jazyku. Chcem, aby sme sa spamätali, že sme sa nám v lani uskutočnil zápis žiakov do prvého ročníka po srbsky. Tí žiaci sú už teraz, vlastne už majú zdolané celé prvé polročia a budú pokračovať v školení v našej škole až do konca 8. ročníka. Teda podľa situácie v teréne, čiže koľko je detí v predškolských ustanovizniach, bude, že jedno slovenské oddelenie, jedno srbské u vás. Tak bolo v lani. Počet áno, žiakov. Tak bolo v lani. Čo sa týka tohto školského roku, máme zväčšený počet prihlášok žiakov do prvého ročníka na slovenskom vyučovacom jazyku. Takže je otázka, či tam bude jedna trieda s väčším počtom žiakov, či budú dve triedy. To uvidíme, keď príde ten apríl, keď sa prakticky začína so samým zápisom. Čo sa týka žiakov v srbskej vyučovacej triede, tu počítame s tým, že budeme mať dostatočný počet žiakov, aby sme aj tohto roku otvorili triedu po srbsky. Niečo možno treba zdôrazniť rodičom, akže nevedia, keď ide o samé to prihlasovanie, alebo im to vlastne už vysvetľujú aj v predškolskej ustanovizni? Aj tam im vysvetľujú, aj všetko, čo im je nie jasné, čo ich zaujíma, všetky informácie môžu dostať u nás v škole od 8 do 2 hodín po obede. To, čo ich teraz čaká pri samej tej prihláške, je iba formulár, ktorý majú vyplniť, že ktorí dostanú alebo v škole, alebo už dostali v preškolskej ustanovizni. Aj to je to, čo ich zateraz čaká, keď prídu do školy, keď sa poinformujú o všetkom, čo ich zaujíma, keď budú mať príležitosť obzrieť si našu školu, uvidieť, čo my to ponúkame, potom dostanú aj ďalšie informácie, ktoré sú im potrebné.
Teda to sú už tie také bežné a zabežané vlastne aktivity, ale aj prípravy na súťaže či školské predstavenie. Čo uprednostníme v tomto rozhovore? To, čo prvé prichádza na rad, to je obecná súťaž cudzích jazykov, ktorá sa u nás v škole už tradične uskutočňuje a to v tomto kalendárovom roku sa uskutoční 25. februára. Behom dnešného dňa som už zaslal prozby iným školám, aby zaslali prihlášky svojich žiakov, niektoré to už aj urobili. Aj to je tak, očakávame účasť všetkých 9 základných škôl, ktorí sa zúčastnia na tej obecnej súťaži z cudzích jazykov. Aj to je to, sobota, 25. február, anglický jazyk, nemecký, francúzsky, italiansky, ruský a... Španielsky, máme vopci. Španielsky, áno, tak. Teda sú to tie jazyky, ktoré sa vyučujú v tejto obci, ale okrem tejto súťaži z cudzích jazykov, u nás na základnej škole sa uskutoční podobne ako aj v lani, aj predlani, aj medziobecná súťaž zo slovenského jazyka. Predpokladám, že budeme hostiteľmi, ako aj v lani, čo sme boli. Tu sa zúčastňujú školy, ktoré sa po slovensky vyučuje v Srieme. A mali sme prípad, že to boli školy zo Suseku a z Erdevíku, zo Šídskej obci. Aj okrem tejto súťaži u nás sa taktiež už tradične uskutočňujú súťaže z prvej pomoci a čo vieš o zdraví. Taktiež budeme hostiteľmi, znamená aj tých dvoch súťaží, spolu 4 súťaže sa u nás uskutočnia. Už viete termíny, alebo sa to náhradne ešte oznámi? Čo sa týka prvej pomoci čo vieš o zdraví, tie termíny, s Červeným krížom Starej Pazove, a čo sa týka medziobecnej súťaži zo slovenského jazyka, nemôžem sa spamätať, myslím si, že prichádza na rad začiatkom apríla. Teda hlavne sú to tie nejaké bežné alebo ustalené termíny, rozdiel je v niekoľkých dňoch, ak sa nemýlim však. No to, čo ešte je pekné u vás, že za oslavu svätého Sávu profesor Sávo Ďurdevič pripravuje predstavenie, ktoré premiérne predvedú žiaci, ale súbežne sa robí ešte jedno predstavenie. Bývali to muzikály, tentokrát sa mi zdá, že nebude muzikál, ale predsa bude predstavenie základnej školy Janka Čmelíka. Vieme, že tejto školy, z tejto ustanovizne vlastne vychádzali výborné predstavenie, ktoré sa dostávali aj na republikovú súťaž. Čo to pripravujete teraz? No, čo môžeme povedať? Vlani sme obsadili prvé miesto na 3x, pred asi 4 rokmi sme taktiež boli prvý, pred 3 vari druhý, aj pred 2 vari treči na tej súťaži. A vlani sme boli s vlanejším predstavením prvý na pokrajinskej súťaži. Takže máme tú tradíciu dlhú už takých 5 rokov. A zdá sa mi, že je toto 5. predstavenie, ktoré chystá Anička Balážová. A tohto roku sú s ňou v týme aj Ivan Ječmen, Lídia Gedeľovská i Katka Topoľská. Oni chystajú predstavenie Deti z Pavlovskej ulice. Už je dohodnutá aj premiéra, ktorá bude 4. marca o 18. hodine. Vchod je voľný. Nepovedali mi, že je muzikál v otázky. A čo sa týka predstavenia, ktoré chystá kolega Sáva Ďurdevič, jemu je toto asi 4. predstavenie. Hlavnú časť toho predstavenia nám predniesol počas svätého Sávu. Ale celé vlastne predstavenie je plánované, aby bolo dokončené behom marca. Vlastne behom marca je plánovaná premiéra aj toho predstavenia. Znamená to, že deti majú záujem o divadelné umenie? Alebo sú prinútení, či nie? Zdá sa mi, že by sa to nedalo robiť, keď by ich niekto nútil do toho. Ja myslím, že naozaj 5 rokov robiť za radom na silu, že to nemožné, aj že by sa sťažovali nielen žiaci, ale aj ich rodičia. Myslím si, že je veľký záujem, aby sa vôbec žiaci zúčastnili týchto predstaveniach, ktoré organizujú, ktoré režirujú naši moji kolegovia. Okrem toho, že sa oni učia niečo, zdá sa mi, že vlastne učia sa aj nejakým iným životným veciam, či socializácii, alebo potom prichádzajú aj tie cestovania. Ako to hodnotíte vôbec ako pedagóg? Výborne.
výborne. Škola je dôležitá, ale mimo škole sú veľmi dôležité aj druhé aktivity. Aj čo sa týka znamená, aj čo sa týka súťaží, aj čo sa týka týchto divadelných predstavení, aj čo sa týka športu, aj absolútne všetko to je dôležité, aby sa formoval jeden človek. Veda mnohí sú aktívni aj spolku Janka Čmelíka, už či tancujú, so spolku máme výnimočnú spoluprácu, taktiež rokami so Slovanskou evanjelickou cirkvou, taktiež s rozhlasom radio, televízii Stará Pazova. Ďakujem vám, ktorí informujete našich rodičov aj staropazovčanov. Taktiež máme aj s vami výnimočnú spoluprácu. Takže naši žiaci sú všade. Aj mňa teší, ako riaditeľa naozaj ma teší. A už sa vlastne musíte pripravať aj na rozlúčku s terejšími vosmákmi. Sú to tiež tie aktivity, ktoré asi ste mi zdá možno najviac pocítiť pedagogička, alebo je riaditeľ a triedny učitelia spolu s ňou. Čo sa týka rozlúčky, to najviacej najviacej čárky budú nosiť triedni učitelia. Normálne, že ja tu ako riaditeľ len koordinujem tým všetkým. Predtým osmáci majú prípravné hodiny zo všetkých tých šiestich predmetov, ktorí skladajú záverečnú skúšku. Predtým nás čaká realizácia exkurzií, predtým nás čaká oslava dňa školy a aj tak ďalej. Máme ešte hodne a hodne aktivít, ktoré sú pred nami. A predtým ešte máme, žiaci našej školy sa majú zúčastniť na všetkých súťažiach, ktoré organizuje Ministerstvo školstva Srbska. Ako vidíte, mnoho je tých aktivít. Či sú možno nejaké novinky alebo výmeny, keď ide o samotné skladanie záverečnej vosmáckej skúšky? Zatiaľ nemáme ešte nejaké informácie, ani kalendár je ešte nie zverejnený. Malo by to byť tam v tej druhej polovici júna, alebo okolo polovici júna, keď vyjde kalendár, potom budeme mať podrobnejšie informácie o tom. Tak v škole sa neustále niečo deje, ak nie skôr, tak sa uvidíme na tej premiére, alebo možno vaši žiaci pripravujú aj nejaké milé prekvapenia v ústretí svätému Valentínu. Aj to majú znamená, dobre ste nás pamätali aj na to. Zdá sa mi, že to bude práve toho 14. februára vo večerných hodinách, či bude o 18. večer, či bude o 18.30, alebo 19. Ešte organizačný tým sa má dohodnúť s tým aj prísť ko mne ako riaditeľu, aby to navrhli. Aj verím, že aj to je tradícia našej školy, takže verím, že aj to sa bez problémov uskutoční. Koľko je chvíľkovo žiakov v škole? V škole je 269 žiakov v 15 triedách. A s týmito početnými aktivitami teda možno uzavrieť práve to, čo sme konštatovali, že chcú sa zúčastňovať aj v iných programoch, mimoškolských aktivitách. Predpokladám, že nie sú všade tí rovnakí, ale že sa jednoducho rozdelia, kto hrá v jednom predstavení, kto v druhom, alebo už či príprava takýchto podujatí alebo žúrov možno pre nich viac. Áno, je to pobavenie. Áno. Myslím si, že áno, že je veľmi veľký počet žiakov zapojených do všetkých tých aktivít, že nie sú stále istí žiaci, ani by to oni nemohli dosiahnuť všetko, či časovo, či fyzicky. A chcem povedať, že tieto aktivity, ktoré ponúka naša škola, sú nadpriemerné, pozerajúc na školy v Staropazovskej obci, pretože žiaci našej školy sa okrem aktivít, ktorých sa zúčastňujú a sú v organizácii ustanovizni a inštitúcii v Srbsku, lokálnej samosprávy a tak ďalej. Žiaci našej školy sa zúčastňujú aj v aktivitách, ktoré organizuje Matica Slovenska v Srbsku, Národnostná rada a inštitúcie ustanovizne Slovenskej republiky. Takže žiaci našej školy majú skoro, môžeme povedať, skoro duple aktivit ako vzhľadom na aktivity druhých škôl. V škole Janka Čmelíka sme si zvykli aj na časopis Oáza, teda sú aj usilovní malí novinári u vás, ktorí robili cez zimné prázdniny a už máme tú Oázu pripravenú. Áno, Oáza je prichystaná. V lani sme zverejnili dve čísla, jedno septembrové, jedno decembrové. Žiaci našej školy spolu s učiteľmi, s kolegami, znamená, chystali tie dve čísla i tie časopise sa nájdú aj pred vami. Vďaka veľmi pekne za všetky tieto informácie, za účasť našej relácii a samozrejme teda uvidíme sa na, verím,
mnohých tých vašich aktivitách a podujatiach, ktoré organizujete? Predpokladám, že zavítate k nám do školy toho 25. februára, keď bude uskutočnená medziobecná súťaž z cudzích jazykov a potom, že sa uvidíme na premiére nášho divadla. Ďakujem za pozvanie. A vlastne zo školy Janka Čmelíka teraz poďme do školy Božka Palkovleviča Pinkyho. V Čmelíkovej škole od septembra teda je jedno oddelenie prváčikov, ktorí sa učia po srbsky. A novinkou tohto školského roka od novembra vlastne v škole Božka Palkovleviča Pinkyho sa po takmer 30 rokoch znovu fakultatívne vyučuje slovenský jazyk. My sme navštívili túto školu a práve hodinu slovenčiny. Po takmer 30 rokoch v základnej škole Božka Palkovleviča Pinkyho znovu sa vyučuje slovenský jazyk. Anketa bola medzi žiakmi na iniciatívu ministerstva školstva a výuka začala v novembri. Fakultatívny predmet slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry prednáša profesor Alexander Čirkovič a 26 žiakov od 1. po 6. ročník, okrem toho, že sa učia čítať a písať, učia sa aj o obyčajoch a kultúre Slovákov na týchto priestoroch. Tak sú to také hodiny, ktoré sa nezameriavajú až toľko na to učenie v tom plnom slova zmysle, ale je to aj hra, aj také aktivity zábavné praktizujeme na týchto hodinách práve preto, lebo sú toto alebo posledné hodiny, alebo predhodiny. Tak, aby to deťom nebolo namáhavé a náročné, vždy hľadíme niečo také zábavné na týchto hodinách spracovávať, aby im to bolo teda šikovne, aby si to mohli dať do súladu aj s ostatnými školskými povinnostiami, ktoré majú. Keď ide o obsah učiva, tak sú to také tematické lekcie, napríklad, neviem, hovorili deti, že moja rodina, alebo, neviem, Vianoce, tam sme sa učili, aká je slovenská tradícia, aké sú zvyky, možno nejaké postavy nové, pre nich veľmi zaujímavé, napríklad boli Mikuláš a Lucka a také tomu podobné znamená tak nejak vyzerajú tieto hodiny a za teraz sa to deťom veľmi páči. Keď ide o ten plán pracovný, tak to je dosť ťažké dodržiavať sa toho plána, lebo tento plán pre predmet slovenčina s prvkami národnej kultúry je v prvom rade určený pre tie deti, ktoré už poznajú slovenčinu ako jazyk. A keďže tu mám aj také deti, tak potom musím nejaký zlatý stred, ako by som povedal, v tom pláne nájsť. Znamená aj niečo z toho plánu zahrnúť do tohto učiva, aj niečo nové podľa nejakého môjho výberu, takže tak nejak to vyzerá. Medzi žiakmi je najviac detí zo zmiešaných manželstiev, ale sú aj zo srbských rodín, ktoré to videli ako dobrú možnosť, aby sa ich dieťa naučilo ešte jeden jazyk. Ty hovoríš, že rozprávaš po slovensky doma s mamou, alebo si sa naučil v škole? V škole. Čo ste sa naučili s vašim profesorom? Životinie. Teda zvieratá. Rodinu i imena ľudí. A mená ľudí. A koľko dlho sa ty už učíš po slovensky? Jeden mesec. Ako sa voláš? Volám sa Emilia i idem do trečej triedy. Emilia, priezvisko? No. Priezvisko? Pačanin. Teda Emilia Pačaninová je tiež tretiačka. Učíš sa po slovenskej škole, alebo si sa možno aj doma učila? Aj doma som sa učila. S kým sa doma rozprávaš? Sa mamom aj mamikom. Ja som sa doma naučila a tu idem len na hodinu. A voláš sa? Sara Niketič. Teda, Sara, doma sa rozprávate aj po slovensky. V škole sa čo učíte? Učíme sa čísla, moja rodina aj domáce životiny. A prečo si sa ti zapísala na hodiny slovenčiny? Pának trocha idem tu, nak naučím baš pravý slovenský jazyk. Prečo na hodiny slovenčiny si sa rozhodla ísť? Že keď budem veľká, chcem ísť do slovenskej. Tak ty už rozmýšľaš o tom, čo bude, keď narastíš. No. A povedz mi, doma sa rozprávaš po slovensky, alebo no, sa učíš iba tu s profesorom? No, doma rozprávam. S no mamou. Ako je na hodinách? Čo robí profesor? Čo vás učí všetko?
Pa uči nas čísla, moja rodina, uči nas domace životinje, a i drugo. Idem štvrti razred, mam 10 rokov, a i u slovenski jaziko uči me čísla, moja rodina, a sve što su moji prijatelji vraveli. Teda, naučili ste sa niečo, ali ty aj vieš trochu rozprávať? Viem. Kde to rozprávaš po slovensky? Doma, aj kod babe. Teda, s rodičmi, s mamou, s ockom? So svým. Ale vy... S cieľom rodinom. Teda, s celou rodinou sa rozprávaš a povedz mi, koľko je ťažký jazyk, alebo nie, keď tu musíte písať, čítať? Pa za mňa nie ťažký jazyk. Ja som na slovenčine za to, kde... ako sa volá mama mi je tata mi je Slovak a mama mi je aj Srbin, pa mi tata vraví, že mi silnak ide na slovačky. A si sa už niečo naučil? No. A doma sa ako rozprávaš s ockom? Pa voja kedy aj srbsky, voja kedy aj slovačky. A je to dobre vedieť oba jazyky? No. Aby som voľa nadviem ešte aj anglesky aj tak. No ja sa snažím rozprávať po slovensky, ale keďže máme aj dokonca čisto srbské napríklad deti, neviem, zo zmiešaných manželstiev, ktoré sa sem prihlásili zo záujmu naučiť sa po slovensky, takže potom musíme kombinovať aj slovensky, aj po slovensky, aj po srbsky sa zhovárame a už teraz hovorím, začiatky sú také a mám nádej, ako budeme pokračovať s týmto predmetom už na rok, že to bude lepšie, že už aj k tej slovenčine potom prídeme. Tak ako čo by to malo byť na týchto hodinách. Ako sa hodiny rozbehli, tak sa prihlasujú aj noví žiaci, lebo počujú jedni od druhých a v škole sa nazdávajú, že v nasledovnom školskom roku bude stúpať počet tých, ktorí budú navštevovať hodiny slovenčiny. Anna Liptáková zo Selenče je jedna z výtvarných umelcov, ktorí sa predstavili na 4. bienále slovenských výtvarných amatérov v decembri v galérii Zuzky Medveďovej v Bárskom Petrovci. A o svojom umení Anna hovorila aj pri našom stretnutí v Starej Pazove. Výtvarné umenie je jej záľubou. Anna Liptáková, mladá Selenčanka, sa začala učiť kresliť v ateliéri Viktorie Tamaši Babič a svoju profesorku sledovala aj na výstave v Staropazovskej galérii. Sama sa tiež už predstavila verejnosti v Bárskom Petrovci. Kreslím na svíle. To mi je najkrajší deo kreslenia na svíle. Robíme pastel aj akryl, ale... Svilo sa pobávam, robila som pár výstavov, ale som sa tu učila u nej, ako sa to robí. Keď hovoríš výstavy, kde boli tie výstavy? Mala som Bačkom Petrovci jednu, aj v Novom Sade. Teda kreslenie na hodvábe, znamená to umelecké diela, alebo možno šatky, nejaké odevné predmety? Umelecké diela, všetko sa obrazí, ker ja urámim posle. Nerobila som zateraz odev, e-šarpi. Pare šarpo sam spravila, ali viacej obrazi. Sad to volake afričke motivi, veselije farbi, tak voči. A čo je to zaujímavé? Prečo prave hodvab? Hodvab je nježni, ťažko je robiti znanjom, ali farbi se krasne spajaju. Moš baš dostać prekrasne nijansi. Pomiješaj, ako akvarel je slični, ali zazdeb ovaj ma svoj sijaj. krasnije je robiti, eto dalje. Hovoriš, učiš se u Viktoriji, teda si je na Akademiji možda vytvarnega umenja, alebo len u njej vije atelije? Len u njej vije atelije i dva raz, tri raz do tižnja, po par hodin, kreslime. Družime se, super nam je, Viktorija je naozaj ono, super profesorka, e tak. Čo ti dava to vitvarne umenje, čiže kreslenje, zvlaštna hodvabe? Pa na volaki način nak seba ukažem ovaj, na tih obrazah. Keć kreslim, cićim se peknje, cićim, že možem ispoliti tu emociju. Ali vravim, peknje, peknje, pekni čas preveđeni dok kreslim.
S vytváraním umeleckých diel na Hodvábe Anna bude pokračovať a možno ich v danej chvíli predstaví aj pazovskému obecenstvu. Združenie aradarských žien Rúža uplynulú sobotu organizovalo tradičné podujatie v poradí 19. aradarskú tortiádu. Tak pochutnajme si vlastne pri TV obrazovkách na krásnych a chutných tortách v Aradáči. Do Aradáča na 19. tortiádu zavítali členky ženských spolkov z Bieleho Blata, Kovačice, Padiny, Pazovy, Pivnice, Dobanoviec, Bárskeho Petrovca, Hložian, Kúpina, Janušíka, Hajdušice a Vojlovice. Spolu s predstaviteľkami domácich združení v mládežníckej sále bolo ich bezmála 120. Za prítomnosti predstaviteľov mestskej a lokálnej samosprávy, tiež veľvyslanectva Slovenskej republiky, privítala ich predsedníčka ženského spolku Ruža Mária Viviačiková. Bohužiaľ, počet Slovákov v Srbsku postupne ubúda, tak sa snažíme robiť, čo je v našich silách, aby tu ten počet zostal ako tak zachovaný. A myslím si, že takéto a podobné manifestácie sú dobrým príkladom toho, že naozaj je dôvodom tu zostávať, že ste aktívni, že máte medzi sebou aktivity, ktorým sa s radosťou venujete. Obec veľa pomáha spolku žien, Rúža, Harmónia. Teraz máme sájam turizmus v Belehrade. Aj my chceme, že by sme predstavili tú multikulturickú, totoká, čo sa nahádza totoká v zredenej obci. Aj budeme meškárke, naši brand, totoká Varadáči, povolať do Belehrade, tak aj druhý vidia, ako máme bohatstvo totoká Varadáči. My každý rok povolávame aradáčske ženy, aby sa zúčastnili tohto podujatia a tejto súťaže. Takže tohto roku máme 10 aradáčských tortov. A keďže aj v ostatných dedinách je to dobré tortárky, takže aj každý spolok prináša po jednu tortu na závodenie. Toto nám je prvýkrát, doteraz sme neboli, lebo my sme mladší, teraz obnovený ženský spolok z Janošíka. Takže prišli ste sa zabávať a priniesli ste aj tortu. Akú? Áno, prišli sme sa zabávať a priniesli sme voľakú novú tortu, mentolovú. Prvýkrát to naša tortárka spravila ju. Nedávno sme vás videli na jednej našej televízii, robili ste herovky. Čo ste do Aradáča dnes večer priniesli? Dobré, chutné? Do Aradáča sme dneska priniesli tortu, kapucinovú. A tá kapucinová torta je taká chutná ako aj herovky, a či lepšia? A to keď ochutnáme, tak budeme vidieť, aká je. Mala by byť dobrá. My sme sa usilovali, aby bola dobrá. Z koľkých vajec? Z 30. Tak musí byť určite dobrá. Áno. Koľko cukru sa nebudem ani spýtovať? Á, cukru ide. Aj tam je veľa, môžem vám povedať. Aj šlák, aj šakovo. No. Dieta nabok. Tak, dneska si ju vyhodíme. A od zajtra budeme dietovať. Nie, keď prejdu Zuzany potom. Tak. Dochádzam na veky, keď nás povolajú. Mne sa veľmi páči naše druženia. Vidíme sa so všetkýma. Aj veľmi nám je pekne. Po tejto dlhej zime dobre nám príde, aby sme vyšli my staršie trocha, aby sme sa družili, aj že by sme boli tu. Dovena. Máte aj tortu? Pa pripravila som aj tortu. Priniesli sme, torta je z ovocia, počím ja volím všetko prírodno, že by nebolo nič tak veľa, ako teraz čo robia s fondánom, tak z ovocím som, ako aj starie ženy. Položila horka aj ovocia, aj tak. No tento raz som prichystala tortu Snickers. Tak ma inšpirovala, už som všelijaké robila torty a takúto som ešte nerobila. No tak som si rozhodla, že ju poprvýkrát spravím za túto tortiádu. A sa vydarila? Vydarila sa, hádam, budeme vidieť. Domáce aradárske tortárky upiekli 10 tort. Z týchto hodnotiaca komisia za najchutnejšiu a najkrajšiu vyhlásila Dobošovú tortu Zuzany Števkovej. Druhú odmenu dostala Ruženka Gálová za najkrajšiu tortu Svätý anjel.
6 tort priniesli ženy z hosťujúcich spolkov. Podľa hodnotiacej komisie najkrajšia bola torta Kapri Kovačičanky Zuzany Jonášovej. Zo všetkých tort prítomným sa najviacej páčila mentolová torta Janošičanky Ľudmily Gábrišovej. Múdrosť, ktorá je zhora, je predovšetkým čudná, potom upokojujúca, skromná, zmierlivá, plná milosrdenstva a dobrého ovocia, nepochybujúca a bez pretvárky. Je to citát z Biblie a v pokračovaní relácie teraz nasleduje relácia Hrad prepevný. Pokračujeme, bratia a sestry, v príbehoch, ktoré nám pomôžu pochopiť duchovné pravdy. Jeden text písme hovorí o tom, že náš Pán Ježiš Kristus povedal, že tí, ktorí dúfajú v Neho a veria, sú svetlo sveta a soľ zeme. Príbeh, ktorý vám teraz chcem prerozprávať alebo v časti prečítať, hovorí o jednom liečenom alkoholikovi, ktorého všetci
pokladali za nenapraviteľného bedára. Láskavý prístup dobrovoľníkov v dome pre bezdomovcov však ho tak zasiahol, že sa úplne zmenil. Stal sa z neho celkom iný človek. Úslužný, ochotný, akého pracovníci ani návštevníci doma ešte nevideli. Ján sa volal, bol na všetko pripravený, pomôcť vodne v noci. Žiadna práca pre neho nebola nedôstojná. Poupratoval, keď sa niektorému alkoholikovi prihodilo, hoci nepríjemné, čo on išiel, poumýval záchody, všetko robil s úsmevom a bol vďačný, že niekomu mohol pomôcť. Keď bolo treba nakrmiť slabých, nevládnych, vyzliezť ich, uložiť na lôžko, dalo sa na neho spoľahnúť. Raz večer sa kaplán domova zhováral so svojimi klientami a jemne im zdôraznil, aké je dôležité prosiť Pána Boha, aby im pomohol zmeniť sa. Zrazu sa zdvihol jeden muž, prebehol uličkou k oltáru, hodil sa na kolená a začal kričať: Pane Bože, daj mi, aby som sa zmenil a bol taký, aký je Ján. Daj, aby som bol ako Ján, aby som bol ako Ján, stále kričal. Kaplan sa k nemu sklonil a povedal mu: Synu, myslím, že by bolo lepšie prosiť, daj mi, aby som bol ako Ježiš. Muž sa na kaplana zvedavo zadíval a spýtal sa: Prečo? Veď Ježiš je ako Ján. Ak sa ťa niekto opýta, ako vyzerá pravý kresťan, jediná správna odpoveď možno nie slovom, ale životom by malo byť: pozri sa na mňa. Si ty, milý brat, drahá sestra, svetlo sveta a soľ zeme? Nech ťa Duch Svätý zmocní svojou silou, aby si ty a ja bol tým, čo chce Pán, aby sme boli. Šíriaci lásku, pokoj, svetlo a dávajúci chuť tomuto často horkému svetu. Amen. Máme jeden príbeh, ktorý nám hovorí o tom, že mnohí v živote hľadajú od Pána Boha znamenia a často, keď sa v živote nám deje niečo, čo nás zraňuje, bolí, chápeme to ako veľké prekliatie. A z druhej strany práve niekedy tie ťažké životné chvíle a situácie nám slúžia na dobro. Žiaľ, tak je to na tejto zemi, ale Pán Boh nikdy nedá na nás ťažšie, než by mohli sme zniesť. A mnohokrát aj to, čo sa nám najprv zdá byť zlé, tie okolnosti sa stávajú pre nás dobrými. Lebo všetky veci slúžia k dobrému pre tých, ktorí Pána Boha milujú. Príbeh nám hovorí o hroznej búrke, ktorá spôsobila, že by loď stroskotala a stála sa, odišla na breh malého pustého ostrovčeka. Pevne sa držal chatrného zvyšku člna jeden muž, ktorý sa zachránil. Ostrovček bol o málo viac ako nevľudný, nehostinný útes. Ubožiak sa začal modliť. Prosil Boha, aby ho zachránil. Každý deň vyzeral, či sa na obzore neobjaví nejaká pomoc, ale pomoc neprichádzala. Po niekoľkých dňoch sa tu aj zabýval. Horko, ťažko sa mu podarilo vyrobiť nejaký nástroj, aby mohol aspoň niečo uloviť a obrobiť kúsok zeme. Založiť si oheň a postaviť chatrč proti vetru a búrkam a stálo ho to veľa námahy. A tak uplynulo niekoľko mesiacov. Stále sa modlil, ale nejaká loď na obzore sa neukazovala. Jedného dňa sa od ohňa chytili trstinové steny jeho chalupy a všetko zhorelo. Celý dom, ktorý si vybudoval, mu zhorel.
hustý dym stúpal do výšky a z niekoľko mesačného úsilia ostalo iba trošku popola. Stroskotanec, ktorému sa nepodarilo zachrániť skoro nič, s plačom sa zrútil na zem a deprimovaný hovoril: "Prečo, pane? Prečo ma aj toto postihlo?" O niekoľko hodín zakotvila pri ostrovčeku veľká loď. Prišli po ňo na záchrannom člne. "Ako ste zistili, že som tu?" pýtal sa stroskotanec, ktorý tomu nemohol uveriť. "Zbadali sme stúpajúci dym ako znamenie. Znamenie na pomoc." Milý brat, drahá sestra, milý poslucháč, možno práve tvoje dnešné ťažkosti sú dymovým znamením budúcej milosti a pomoci, ktorú ti Boh chce poslať. Čo je najkrajšia cesta k stretnutiu s Bohom? Žiť na invalidnom vozíku, povedal človek bez nôh, ktorý našiel Pána Boha, jeho milosť a večný život vtedy, keď sa stal invalidom. Nemusíme všetci byť invalidi, aby sme našli Božiu milosť, ale môžeme mu dôverovať, že nám v živote bude pomáhať, keď ho budeme hľadať, lebo každý, kto hľadá, nájde, hovorí nám Spasiteľ, Pán Ježiš Kristus. Nech vás Duch Svätý zmocní, ochraňuje a vedie svojou milosťou. Amen.
Pomaly doznieva aj dnešné vysielanie. Milí naši, želám vám záverom, aby ste pekne strávili týždeň, ktorý je pred nami. Na budúci týždeň oslávime aj Deň zamilovaných, tak vám želám, aby ste aspoň ten deň trochu viacej času venovali tým, ktorí sú vám najmilší, aby ste venovali predovšetkým svoj čas a pekné slovo. A my sa pokúsime venovať vám aj nasledovný týždeň hodinku pestrého a rôznorodého programu a obsahov, keď ide o túto reláciu. Dovtedy všetko dobré a dovidenia.